hodiny, tak by som teda začala s otvorením dnešného obecného zastupiteľstva. Rada by som privítala dnes na našom zasadnutí pána štátneho tajomníka pána inžiniera Štefana Fiedleho z ministerstva školstva, taktiež pani Zlovičov Písomnú z okresného úradu Bratislava podporu školstva, pani riaditeľ. Dobrý deň. Teda by som začala tými formálnymi vecami, ktoré musíme absolvovať, keď sa obecné zastupiteľstvo začína. Rada by som privítala aj poslancov, ktorí dnes sem prišli. Môžem konštatovať, že dnes prišlo 5 poslancov na zastupiteľstvo a 5 poslanci sa nezúčastnili. Títo 5 poslanci nám včera poslali mailom správu, že sa z pracovných dôvodov nemôžu zúčastniť. Na základe tejto skutočnosti môžem povedať, že naše zastupiteľstvo nie je už po 4-krát uznášania schopné, čo teda aj napriek opakovaným výzvam a dôležitosti bodov, ktoré sme mali dnes prejednávať, je proste veľmi na škodu. My môžeme povedať, že nekonaním poslancov sa vôbec dostáva do pozície, keď nemôže zabezpečiť bežný chod obce, schváliť nevyhnutné dokumenty pre fungovanie základnej školy s materskou školou, hrozia aj sankcie za nesplnenie zákonom požadovaných výkonov, akým je napríklad neschválenie záverečného účtu obce. Takisto nemôže vyvíjať žiadne investičné aktivity a reagovať na aktuálne potreby rizika, ktoré jej začnutým neschválením riešenia pri uzatváraní nových zmluv a dokumentov. Možno by som tak trošku zhrnula to, čo sa už udialo a teda kam smerujeme a objasnila aj pán štátny tajomník vedel, chcete by začať a potom. Dobre, tak ja by som možno hneď dala slovo pani Hanzlovičovej, aby objasnila, prečo sa dneska prišla a prečo sme aj nechceli, aby sa obyvateľia zapojili do tejto našej aktivity, lebo ja už z mojej pozície neviem, ako by som mohla na poslancov zatlačiť, aby som ich sem dostala, aby boli ochotní rokovať o týchto dôležitých témach. Takže dobrý deň, ja som rada, že ste takoto počty naozaj prišli. Posledne, keď som tu bola, bolo to už v máji, si to pamätám, keď sme začali rozprávať o tom, že vlastne je tu šanca takisto robiť aj pre vašu obec kontajnerové školy. Začali sme toto na základnom Slovensku robiť v našom ústrednom Oslove, kde tento model momentálne beží, prebieha tam realizácia, čo som ja naozaj veľmi rada. Je tu naozaj všetkým hlavne o to, aby deti, ktoré tu vyrastajú, ktoré sa prisťahovali, mali v podstate tú poslednú blízku školu a škôlku. Naozaj toto je prvé, čo nás v všetkých školách zaujíma, takisto ako pána ministra školstva, takisto pána štátneho tajomníka. Ja som naozaj veľmi rada, že sa takáto vec v podstate verím tomu, že podarí a budú mať vaše deti v obci školu a škôlku. Mne sa zdá ako matke troška neprístupné, že deti, ktoré tu vyrastajú a tu žijú, chodia ráno pomôžkané v tých všetkých zápachách Bratislava do bratislavských škôl. Jednak je to nezmysl z toho hľadiska, že bratislavské školy sú potom zbytočne zaplnené prváčikmi, ktoré tam naozaj nemusia byť a môžete deti naozaj v ráno stať a ísť ráno do svojej pôvodnej školy a škôlky. To je naozaj najväčší zámer, ktorý nám všetkým v podstate ide. My sme začali túto etapu, v podstate zastával štátny tajomník na východnom Slovensku a ja som naozaj rada, že nejaké peniaze sa uvoľnili na západné Slovensko, čo je veľký naozaj pozor pre nás, keďže my vieme všetci, že západné Slovensko nemá eurofondy a tým pádom nemôžeme čerpať peniaze pre obnovu vôbec škôl, aj vôbec školských zariadení práve pre západoslovenský kraj celý Bratislava okolí. Ja budem veľmi rada, keď sa nám podarí naozaj postaviť tú školu pre vás, aby sme troška naozaj skultivovali to chodenie tých detí do školy a do školky. Zatiaľ to robí pre nás jedna firma, ktorá sa nachádza na východnom Slovensku, s ktorou sme veľmi spokojní z jej práce aj do všetkých konaní, ktoré k tomu patrí. Jedine v podstate, čo je dôležité pre vás, je to, aby obec mala obecný pozemok, na ktorý sa postaví vlastne tá škôlka, alebo teda škola, to školské zariadenie. Máte uvedené k tomu inžinierské siete a všetko k tomu, čo patrí, čiže kanalizácia, voda, plyn, potom proste všetko, čo k tomu v škole patrí. Vnútrajšok školy je už potom na obci, ako si vlastne zariadí školu, čo týka lavice, tabula a všetko ostatné. Viac si vás žiadam slovo pánu štátneho tajomníkovi, ktorý sa tým zaoberá hlbšie a dlhšiu dobu ako ja. A v podstate budeme sa asi stretovať, tak to si myslím, že potom už častejšie, keď sa
vyjadruje k samotnej realizácii celého projektu, potom až po dokončenie. Trvá to naozaj troška dlho, kým prebehne celá tá realizácia, kým prebehne celé verejné obstarávanie cez projektnú dokumentáciu a všetko, čo k tomu naozaj patrí. Takže zatiaľ ďakujem za slovo tam pánu štátnemu tajomníkovi. Dobrý deň. Ja pracujem na ministerstve školstva Vlá Ronka. Som človek z praxe, riadil som podniky. Nie som pedagóg, hoci učím na univerzite, ale mám bližšie k priemyslu a k praxi ako niečo, čo som na školstve v poslednom období dial. Keďže som bol jediný štátny tajomník, problémy boli identifikované a celkom jasne popísané programovom vyhlásení vlády, ktorej teraz som pôsobil ako dvojka pre ministra Čapoviča. Chcem iba povedať, že mojím poslaním, keďže nie som politický nominant, nebolo hľadať teoretické riešenia, ale praktické. Jedným z kľúčových problémov bola otázka škôl, ktoré sa za 24 rokov ako si nastavili. Pomenili sa nám lokality, máme problémy s marginalizovanými skupinami a ako viete, v mnohých oblastiach sa presídlilo obyvateľstvo do nových lokalít a nevybudovala sa základná infraštruktúra. Druhým problémom bolo duálne a praktické vzdelávanie, o ktoré som sa staral a v súčasnosti je pripravený nový zákon. Chceme, aby nám deti študovali cez podniky v školách, tak ako je to bežné vo vyspelom svete, ako to bolo aj u nás, ale ako si sme kvôli profitu, ziskom, zabudli na zdraví, rozum. Ale k tomu, čo vás zaujíma. My sme vládni teda po dohode Ministerstva financií a Ministerstva školstva získali súhlas oboch ministrov, že vyčlenia 1 milión eur na vybudovanie akýchsi 5 pokusných bunkových škôl, tam, kde nám hrozila trojčlenná prevádzka. Prešiel som tie školy, tak ako u vás, sadol som si so starostami a riaditeľmi škôl. Problém bolo treba riešiť a keďže v eurofondoch sme nemali peniaze, pretože aj eurofondy majú peniaze na vzdelávanie, na platy učiteľov, asistentov, ale na investičné aktivity peniaze neboli. Takže vyčlenil sa milión a muselo sa s ním dobre gazdovať. Ten milión sme použili v rámci pomoci štátu pre obce, po 200 000 5 obciam, kde to bolo najhoršie. A urobili sme akési skúšobné verejné obstarávanie, čo by sa za to dalo postaviť. Niektoré firmy mali predstavu 650 000 za takú 8-triednu školu. Keďže 650 000 nebolo, museli sme postaviť iba jednu. Postavil som tvrdú podmienku 200 po inžinierskom spočítaní. Nakoniec jedna firma prišla a povedala, že keď získajú všetkých 5 škôl, takže to dokážu. To sme my na ministerstve nevedeli zagarantovať, ale pristúpil som, že z mojich skúseností, ak tá cena bude 200, určite budú sami. Tak aj bolo. Obce si urobili verejné obstarávanie, ale podmienka bola, že v rámci svojich aktivít si pripravia stavenisko. To stojí asi 60 000. Na to stavenisko použili peniaze rôzne, keďže štát dal aj na centra voľného času. Znamená, že tam, kde deti sú, na obecný úrad peniaze tečú. Časti zo svojich miestnych aktivít a podarilo sa pripraviť takto 5 obcí. Minulý rok sme zrealizovali takto 5 obcí a na prekvapenie celý projekt zafungoval. Tento rok, vzhľadom na to,
že požiadaviek bolo viac, sme pustili projekty za 15 škôl, čo predstavuje zhruba 3 milióny. V súčasnosti máme zažúvnených 14 a dostáva nám ešte suma 280 000, ktoré sme chceli dať do Ostrovian po Prešove. Starostovia rómskej a bielej časti sa pochopiteľne medzi sebou nedohodli, tak sme tie peniaze stiahli a chceme ich použiť tu. A keď sa starostovia nedohodnú, ušetrí štát. Problém je asi takýto. V tých ostrovoch bola predstava, že 1500 rómskych občanov versus 500 košarišských Michalianov, kde majú školu, sa vyjadruje tak, že vznikne škola, alebo kejto, keď chcete, v tej časti rómskej, ktorá je na tom pomerne zlé. My sme museli trvať na tom, že tá škola, ak vznikne, tak vznikne tak, aby nebola v centre rómskej časti, ale aby bola spojnicou medzi tými dedinami a chceli sme pustiť 1, 4, 8 tried, pripravené na vyfinancovanie. Posunuli sme to na budúci rok a v súčasnosti teda stojíme v probléme takom, že v Bratislavskom kraji, keď sme pustili do Miloslavova a Dunajskej Ružnej školy, do jednej časti 200 000, do jednej 100, Miloslavova robíme 1, 4 triedy, čo postačuje na vykrytie. Sme na základe požiadavky pani Hanzlovičovej riaditeľky pre Bratislavský kraj a vašich starostov pripravení hľadať riešenie úvahy. Môj minister, pán Pelegrini, tu zhruba o 17. bude, aby dohodol a završil finálne tento problém. V prípade, že obec, teda Chorvátsky Grob, nájde vhodné riešenie, sme pripravení investovať alebo podporiť dostatných zdrojov výstavbu takejto školy v časti asi Čierna Voda, čiastkou 280 000, čo by malo postačovať na vybudovanie 10 tried. Chcem povedať, že tieto školy nie sú žiadne také, že to je nejaký naozaj skutečné. Je to škola ako každá iná, iba ten materiál je sandvičový, dá sa stavať. Navrch sa dá robiť úplne normálna omietka, dá sa to zakryť strechou, setlovou alebo plochou. Vyzerá to celkom solidne. Prestávka, keď budeme končiť, sme schopní tie veci ukázať. Problém je zatiaľ taký, že zhruba 60 000 kvadratných musí byť v obci. My vieme poskytnúť tých 280. Čo sa týka vybavenia školy, poskytli sme aj tabule, aj základné vybavenie zo zdrojov projektu ministerstva školstva aj v ostatných prípadoch. Vyžaduje sa teda súhlas poslancov a starostov, vyžaduje sa súhlas na to, aby ste mali sami predstavu, ako sa teda riešiť, lebo ministerstvo školstva nie je v situácii, že môže rozhodovať o týchto veciach, lebo zakladateľi škôl sú mestá a obce. Toto nezmeníme a chceme teda rešpektovať takýto zákon. My musíme len prispieť na riešenie havarijnej situácie. A keďže vy, občania, najmä tí mladí, čo v Čiernej Vode bývajú, to vidia ako havarijný stav, prišli sme s touto aktivitou. Pokiaľ teda dojde k zhode tu, nevidím riešenia, rýchlych riešenia takejto školy pre túto časť problému. Toľko z mojej strany a tie závery potom urobí starostka ministra. Tak som ešte doplnila, že dostali by sa vlastne sem tým spôsobom, že vlastne ja som mala takú reláciu práve v jednom médiu, kde vlastne som rozprávala o tom, že konferenčnou naozaj sú pre záveru Slovensko.
pani starostka prišla do konca a poprosila ma, že či by sa takéto niečo dalo robiť aj pre vás. Ja som v tom čase naozaj nevedela, že takto rýchlo to proste bude, že peniaze sa uvoľnia. Bolo to plánované až na budúci školský rok 15-16. To znamená, že teraz je situácia nová, ktorá vznikla a ja budem naozaj rád, keď sa vy a všetci naozaj dohodnete v rámci týchto dvoch častí, či jedna chorvátsky grob a či jedna voda, že vlastne sa naozaj bude môcť tá škola postaviť. Lebo si myslím, že pokiaľ to je naozaj vôľa ministra školstva, teda pána štátneho tajomníka, čo naozaj veľmi vôľa je a teda naozaj chcú fakt pomôcť, teda, aby naozaj tie deti mali tú školu, tak bolo by naozaj poviem hriechom, aby takéto niečo tu nedalo postaviť a nebolo by to prospešné pre vás všetkých. Odkaz ministra Pellegriniho je takýto. Áno, máme pripravené takýto zdroj, ako som povedal, 280 000. Chceme ho dať pre riešenie ľudí, lebo našim cieľom nie je riešiť len marginalizované rómskej skupiny, ale riešiť to, čo sa potrebuje. Možno ste si všimli, že premiér sám na sneme strany Smer povedal, že sa v tejto oblasti chce vláda venovať a podľa môjho názoru je najvyšší čas, aby sa tam, kde je pre týchto mladých ľudí pár škôl postavilo. Je na to spravený dokument, stratégia riešenia tých vecí. V priebehu 3 rokov by to malo znamenať postavenie zhruba 60 takýchto základných škôl, aby sa problém vyriešil s dvojčlennou prevádzkou. A na to, aby sme doriešili problém materských škôl, treba ich zhruba 375 škôl triedných po 20 žiakov. Aj tento problém je riešiteľný, ale nie spôsobný, ktoré sú extrémne drahé, ale takýmto podobným štýlom. Ďakujem. Vážený pani poslanci starostka, neviem, či môžem ako starosta susednej obce, ktorá je dotknutá s týmto, lebo máme spoločný školský obvod. Chcete hlasovať? Nie, lebo nie sme uznačenia schopní, takže teraz je to máte slovo, pán. Dobre, tak ja by som sa rád účastnil tejto diskusie, ako už som zverejnil svoj názor na Facebooku ohľadom vlastne výstavby školy v chorvátskom grobe, keďže som Vajnory ako samospráva sú dotknuté tým, že máme spoločný školský obvod pre 2. stupeň, to je 5. až 9. ročník. Vo Vajnoroch chodí do škôl obidvoch cirkevnej a štátnej okolo 450 detí, z toho 120 detí a stále pribúda je z chorvátskeho grobu až Čiernej Vody. To znamená 25% a viac sú vaše deti. My tiež máme problém kapacitný, lebo sme tiež rozvíjajúca sa mestská časť Bratislavy a vy ste Burlevo rozvíjajúca sa satelitné mestečko okolo Bratislavy. Ja vám to nezazlievam, pred 4 rokmi som tu bol takisto takto niekedy v septembri, kvôli tomu, že máte neregulovaný územný plán mestského charakteru. My nemáme nič proti výstavbe dedinského charakteru, mestského charakteru, mali sme tu mať 70 000 obyvateľov, z čoho sme boli zrození a ja som to vyjadril vtedy za našu samosprávu, že nie, s takýmto územným plánom nebudem súhlasiť. Ale s takouto výstavbou školy, ako tu na prednesol teraz pán štátny tajomník, a politicky som úplne z inej strany, tak toto môžem iba podporiť ako predstaviteľ samosprávy, že štát sa konečne zameral na podporu škôl a škôlok. Lebo to je problém nielen chorvátskeho grobu, ale problém všetkých rozvíjajúcich sa lokalít, myslím nielen Bratislavy, ale možno, že miest na Slovensku. Čiže ja som došiel vyjadriť vlastne zdesenie nad tým, že vy ste tu len 5 poslanci z 10 a že poslanci za časť starého chorvátskeho grobu sa nezúčastnili vlastne zastupiteľstva a tým vlastne odblokovali možnosť využiť prostriedky štátu 280 000 na realizáciu asi takejto podobnej školy, ak je napríklad urobené v Jarovniciach. My veľmi radi vo Vajnoroch tieto prostriedky sme privítali. My máme aj stavebné fondy. A ak ich nebudete tu na chorvátskom grobe, my si dáme za to postaviť 4 murované triedy, lebo predchodca pána ministra Pellegriniho nám napísal, že nemáme dosť neprispôsobých občanov, tak preto tej školy nemôžeme mať. Ale vidím, že došlo k zmene politiky a že uvedomenie si je potreby škôl a škôlok, ale aj inej občianskej vybavenosti pre rozvoj obcí, ale pre budúcnosť a vzdelanie náš mladé je dôležité. Čiže ja som došiel, ešte raz to zopakujem, vyjadriť zdesenie nad tým, že poslanci, vaši volení zástupcovia z chorvátskeho grobu takto odignorujú prostriedky od štátu. A chcem vyjadriť nádej, že sa nájde
aj bez súhlasu zastupiteľstva nejaká forma, akou sa tie prostriedky budú môcť do chorvátskeho grobu alebo v časti Čiernej Vody použiť na to, aby sa táto výstavba tejto školy zrealizovala. Ja by som to doplnila len o jednu vec, že v podstate my ako bývalý školský úrad vedieme štatistiku malých prváčikov, ktorí sa hlásia vo februári po zápisoch do škôl. Ja keď som si pozerala naozaj všetky výstupy detí, ktoré vlastne prídu k nám do Bratislavy, tak je veľa detí chodí k vám práve do Vajnor, veľa detí ide na Zakasárne na základnú školu a zvyšok chodí do Ružinova. Ružinov a mestská časť, v podstate trojka Ružinov, tak je najviac, je v podstate najväčšou ťažiskovou oblasťou v rámci Bratislavy, kde je kvantum detí, kde je proste pretlak. Neby to naozaj v podstate pomohlo by to veľmi v podstate školám bratislavským, že vaše deti naozaj sú tu, kde proste majú byť, ako klasicky, oni sú z dvojky, tak sú vo dvojke, vy ste tu, tak by to naozaj pomohlo aj deťom, samozrejme aj jedným a druhým. Lebo naozaj bolo zbytočné deti, ktoré sú realizáciou patria do svojej školy pôvodnej a nemôžu tam ísť, lebo zákonia to iné. Nehovorím, že vaši deti, len hej, tá kolonizácia tých detičiek je naozaj po v Bratislave, behajú rodiči detská zo svojho obvodu do mimo druhého obvodu, ale naozaj by to veľmi to naozaj pomohlo, keby tie deti boli tu, uvoľnili by tým pánom Vajnorom, vlastným vašim deťom a takisto sa inde by to zase uvoľnili do svoj priestor. Ja, keďže sa volám Chudoba, nemám na to, aby som robil politiku, ale ma nenapadne, aby som šiel do toho, čo ktorá politická strana chce. Ja myslím, že toto je otázka zdravého rozumu. Bez detí nie je v budúcnosti. Sami vidíte, že v politike naháňame všeličo. O deťoch sa hovorí málo. Ten, kto prešiel svet, vie, že sú krajiny veľmi vyspelé, kde sú radi aj deťom, ktoré pochádzajú z ďaleko horších podmienok ako naši Rómovia. Keď sa nenaučíme spolu žiť, môžeme dopadnúť zle. Vidím to teda tak, že tu je treba zjednotiť trocha, keď nemáte poslancov, tak môžete mať vy nejakú podpisov alebo inú akciu. Pokiaľ toto tu si dohodnete, my sme pripravení a predpokladám, že minister Pellegrini je tiež z oblasti financovania a vie, čo je potrebné, pretože je konečne aj na školstve mladší šéf. Školstvo potrebuje mladších ľudí, ktorí rozumejú deťom a chcú, aby sa tie veci podporili. Skúsenosť je taká, mne sa podarilo otvoriť dvere z tých 20 škôl, čo sú 5 teda už postavených a 14 je teraz vo výstavbe. Ani v jednej lokalite nebol potlesk, všade sa ľudia doťahujú, žijeme v oblasti, v ktorej je hodne intríg, hodne názorov, demokratických prístupov, ale musí byť aj zdravá vôľa a kompromis. Ja osobne sa domnievam, že tu z našej strany ministerstva asi nie je možné povedať viacej. Chcel by som, aby Čierna Voda, keďže naozaj je to lokalita, kde býva spústu mladých ľudí a je tá oblasť prehustená, aby mala primerané podmienky preto, aby sme pre tie deti vytvorili podmienky také, aké si zaslúžia. Osobne sa domnievam tiež, a to chcem počiarknúť, že táto krajina má len dve možnosti. Deti a ľudí, ktorí majú koncovku trochu dopredu, aby sa pohla najmä oblasť vedy, výskumu a naozaj tam vznikajú výsledky. Čiže nič iné nás nečaká. Pochopiteľne, že povedať niečo je jednoduchšie, ako to potom urobiť. Ale vyzerá, že to funguje. Keď to zafungovalo úrobou, to by som čerta, to by dokázalo fungovať. Takže pokiaľ vy sa, pani starostka, zjednotíte, my budeme počúvať a radi tie zdroje poskytneme. Chcel by som povedať, že to je na riešenie havarijných situácií. Túto situáciu sme vyhodnotili ako havarijnú. Myslím si, že to, že nový minister kývol a povedal, na toto musíme nájsť zdroj a našiel ho, je dostatočným dôkazom toho, že nás to zaujíma. Ja už viac nemám čo dodať. Ďakujem pekne.
dodám, že viac menej teraz všetky vy dohodnete medzi vami dvoma obcami, tak potom na Kosmetikovce sa potom budeme viacej stretávať, pretože tam treba koľko vecí dotiahnuť. Tam je naozaj viac stretnutie, keby som aj chodievala v rámci zastupiteľstva sa do Dunajského Lužnej, kde som riešila kompletne všetky krok po kroku, aby to naozaj smerovalo tým krokom, akým to vlastne má ísť. Takže tak naozaj, ako je to naozaj už len na vás, aby ste dotiahli všetko do konca a mohli začať my potom budovať tú školu, aby sme doviedli všetko do zdárneho konca. Ja by som to možno povedala, že naša vízia je taká, že by sme teda použili tie prostriedky, ktoré dostaneme od vás na tú 10 triednu, v podstate základnú školu, ešte by sme doplnili niečo z našich prostriedkov a zároveň by sme ešte v tejto škole pristavili aj triedy pre materskú školu, lebo táto otázka je u nás naozaj veľmi palčivá. Tým pádom by išlo o školu s materskou školou, ktorú by už mohli o rok v podstate navštevovať deti asi v počte 400 a mohli by sme začať normálne fungovať v tejto obci. Ďalšia vízia je taká, že teraz vyšla výzva na výstavbu multifunkčných ihrisk a veľmi radi by sme sa už vlastne, že by sme s týmto spojili aj výstavbu takéhoto ihriska, teda pripravili by sme žiadosť a uchádzali sa o podporu zo štátu, lebo vlastne je teraz možno získať 50% na výstavbu takéhoto ihriska. Čiže obec by tam dala nejakých 40 000, ale mali by sme perfektné multifunkčné ihrisko o rozmere 20x40 metrov, teda spolu s výstavbou a otvorením novej základnej školy. Už som nechcel hovoriť, ale musím zareagovať. Tu je moja prezentácia, ministerská prezentácia, ako sa to robilo, čo to vyžadovalo, ja vám dám, tam je prakticky všetko, na 15 slajdoch, čo je potrebné. Pokiaľ sa jedná o nové operačné programy, očakávame, že budú schválené 9. alebo začiatkom 10. mesiaca. Pre infraštruktúru miest a obcí. Nie pre základné školy, lebo tých máme prebytok, niekde máme prázdne, ale nedá sa škola preniesť. Dá sa preniesť niečo iné, ale škola bohužiaľ nie. A máme sídla, kde to nevieme riešiť, preto základné školy musia byť riešené do štátneho rozpočtu. Ale škôlky, na tie máme naplánované prostriedky v operačnom programe, integrovaný regionálny operačný program. Uživíme aj 4 také materské školy. Ale nevidíme tam problém, aby podobným spôsobom urychlene vznikli. Tu je len treba naozaj trochu zhodu, urobiť akúsi rozumnú koncepciu, urobiť rozumný projekt a zrealizovať ho. A v Lani, keď sme začali, chcem vám povedať, že som začal s tými obcami robiť v máji. Do konca roku sa podarilo zrealizovať 5, takže si viete predstaviť, že to ide rýchlo, kde naozaj trochu tí ľudia hrajú spolu. Tuto, keďže ide o opakované projekty, ktoré už boli, nemôže byť problém, len ten problém je v intrigách a v tom, aby sme sa nerali na iných moc politikov, lebo potom to je možno. A to vidíte, kam zdravý rozum je niekedy lepšie ako veľa politických strán. Aby som možno ešte z tých statistík, no môžete začať. Tých statistických údajov momentálne máme v obci na trvalom pobyte asi 1500 detí do veku 15 rokov, z čoho 1200 je vo veku 3 až 15, čiže tých detí, ktoré by mohli navštevovať materskú školu spolu so základnou školou. V súčasnosti máme 5 tried základnej školy, čo je nejakých 100 detí a vlastne 230 detí, ktoré sú v materskej škole. Čiže škola je prvá detí žiakov materskej školy a už nie sú priestory pre školákov a taktiež teda máme iba 1. a 4. stupeň. No a taktiež sme sanovali priestory na Čiernej Vode, kde sme z hygienických dôvodov dostali, že musíme tam tú škôlku pôvodnú, čo bola, zavrieť a teraz sú deti dočasne v obchodnom centre, ktoré teda tiež není pre takéto fungovanie dobré. Takže my to veľmi privítame, ak sa takáto možnosť nazvítne a budeme môcť na školu do školkov postaviť. Takže ja apelujem aj na obyvateľov, aby oslovili našich poslancov a aby sem prišli a túto dobrú vec podporili. Ja som ochotná, ak majú problém s nejakými bodmi, ktoré majú v zastupiteľstve, môžeme ich odtiaľ vyhodiť, budeme takovať čisto a o tom, aby sa spustila výstavba novej základnej školy.
štátny tajomník, chcel by som vás poprosil zároveň dať aj jeden ďalší námet, ako pomoc možno tejto obci. To sa týka s financiami, pretože nie len priame dotácie, ktoré sú v nejakom objeme, na ktorý sa dá postaviť aj určitá časť teda tej školy, ak si počul teraz tie čísla, tak sú hrozivé tých detí, tých miestnych. Tak som takto pred rokom a pol, dvomi možno rozprával so práve štátnym tajomníkom, pánom Pellegrini, keď bol ešte na ministerstve financií, tak som vravel, že ďalšia možnosť zdroja je aj prijať určité zákony, ktoré obciam pomôžu, aby sa dostali k týmto, hlavne týmto rozvojovým obciam, aby sa dostali k financiám. A jeden z nich, alebo dva z nich boli námety, ktoré som mu dával, tak je aj ten, že prijať zákon, alebo určitú legislatívu, kde obciam umožní byť partnerom developerov, ktorí vstupujú do tohto územia a žiadať od nich pomoc a príspevok, určitú financiu, ktoré budú použité práve na infraštruktúru, infraštruktúru občiansku vybavenosť, ktorú oni vôbec neriešia, si stavajú vlastne rodinné domy, alebo teda bytové domy, ale vôbec nemá žiadnu páku na to, aby ich donútila. Je to len osobnom jednaní alebo zavretými dverami a podobne. Tak viem, že teraz ten zákon je pripravovaný na ministerstve financií, som aj pracovnom nejakom týme, ale strašne dlho sa tvorí a veľmi ťažko sa tvorí, je tam strašne veľa rôznych záujmov. Ale tento zákon by obrovsky pomohol a tejto obci asi najviac, pretože tá veľká výstava, pokiaľ by sa len premietla len určitou časťou financií, ktoré do tohto idú od tých developerov, tak obec môže získať tie prostriedky a štát nemusí dávať toľko, ale združenie týchto štátnych, týchto developerských by obrovsky pomohlo obciam, len obec musí mať určitú páku a legislatívu na to, aby mohla byť partnerom tým developerom. Zatiaľ je to skutočne mimo legislatívy. Druhá vec a druhý námet, ktorý som dal, takže je ešte presne to, čo teraz povedala pani starostka, a to je to, že máme tu veľmi veľa neprihlásených ľudí. A z tých dôvodov sú rôzne, samozrejme, od podnikateľov, až, ktorí musia meniť všetky možné veci, až po chcenie, nechcenie a podobne. Alebo treba aj to, že chcú ísť do škôlky, ja neviem, v Ružinové, ale tam môžu ísť len vtedy, keď majú tam trvalý pobyt. Pokiaľ sa tak, jak sme dokázali prijať zákon v daniach, že keď som viac ako pol roka niekde, tak tam platím dane, tak určitým spôsobom sa dá prijať predsa legislatíva, že keď tí občania bývajú tu, v tejto obci a využívajú všetky výhody, alebo výhody tejto obce, alebo využívajú služby tejto obce, tak predsa štátu je úplne jedno, že či to bude platiť do Sniny, alebo Trebišova, alebo kde, ale mal by byť nejaká legislatíva na to, že tie prostriedky by mali byť smerované tam, kde skutočne tí ľudia zaťažujú tú obec. Je to okolo 2000, alebo ja čo si pamätám teda ešte, jak som povedal, okolo 2 až 2,5 tisíca obyvateľov. Keď si to vezmem na podielové dane, tak je to okolo 450 000 ročne. To by sme už dneska mali postavenú nielen škôlku, ale aj školy. Takže nie len priame financie, ale aj vytvorenie legislatívy pre takéto prípady by skutočne bolo dobré. A preto sa na vás obraciam, že tiež ako politik v tejto sfére, aby ste treba aj takouto formou pomohol, alebo ste to prezentovali ďalej, pretože to môže tejto obci pomôcť niekedy, paradoxne, ak povieme tieto čísla, ešte aj viac ako táto dotácia. Budem to tlmočiť, pán Marinčák. Prepačte. Ja sa nepokladám za politika a nechcem byť politika. Ja chcem pomôcť tomu, aby fungoval systém. A tu som neprišiel robiť kampaň. Preto vám môžem slúbiť jedno, že to budem tlmočiť. Pre nás je asi podstatné, aby sme sa zjednotili na tom, čo je kľúčové. Najkľúčovejšie, aby deti boli, aby mali možnosť byť vzdelávané tak, aby sme ich nepostavili do pozície, že samé stratia vzťah v obci, k lokalite, k rodičom a tak ďalej. Myslím si, že toto keď vyriešime, tak nás to dovedie k tomu, čo hovoríte vy. My sme museli aj v oblasti duálneho vzdelávania zmeniť
a ja vám môžem povedať, že pod obrovským stresom aj bývalý minister, aj ja, aj tento, čo príde teraz, pán Pellegrini, budeme, lebo predstava, že zákon je na to, aby sa všetci ním riadili, je chorá. Zákon je na to, aby ureguloval procesy, ktoré majú zmysel a sú rozumne nastavené. Preto sme museli ísť cestou pilotov a aj tu sme museli hľadať netradičné riešenia, lebo štát nemá nejaké iné riešenie, a keď to nepomenujeme havarijná situácia, tak my tie peniaze vlastne ani nemôžeme vám dať. Teda najprv sme ich museli získať, vďaka ministrovi financií sa získali, teda aj tomu ministrovi, ktorý teraz bude na školstve. To je prvá vec, to boli 3 milióny, a keď to v januári premiér na prvej vláde povedal, že áno, na takéto projekty, kde to má takýto výstup, peniaze máme, no tak sme naštartovali, a keďže sme boli pripravení, 15 škôl sa realizuje. Teraz máme ešte tú poslednú možnosť, aby sa tá suma využila, zrealizovať tu. No a pochopiteľne legislatíva, viete, môžem vám povedať, že už som pár zákonov pripravoval, no a keď prešli medzi rezortnými pripomienkovými konaniami a potom parlamentom, hambil som sa ako bez. Čo vám poviem? Takže, viete, ten beh je na dlhú dobu a je to o tom, aby tí poslanci sedeli, aby sa diskutovalo, aby bola politická vôľa, ale najmä tlak vás, ľudí. A pokiaľ to teda chcete, musíme podporiť to, čo vieme zrealizovať teraz, potom budeme hľadať ďalšie kroky, lebo keď si toho naberieme veľa, tak to skončí ako briefing, kde si každý povie čosi, a keď odídeme, sa to záleží. A takýto cieľ nie je. Ten cieľ je taký, aby tu vznikla nejaká rozumná škola, aké sú už inde, aké behajú, je krásna, čistá, má moderné vybavenie. Pokiaľ tam dáte životaschopnú učiteľku, tie decká máme úplne nádherné a oni sú také, aké ich chceme mať. A keď ich nevieme dať ani do poriadnej školy a prevažujeme ich hore dole, nečudujme sa, že si o nás myslia, že sme takí, akí sme. Čiže musíme začať meniť seba. Obec Miloslavov má už takúto školu, oni v podstate stávali tým, že mali starú školku pôvodnú na prvom stupni.